Čaute ľudia, tu je Neroxman a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. V dnešnom videu sa vydáme do Ľubietovej preskúmavať bane. Taktiež ideme do baní sami na vlastné riziko. V tomto mieste sa kedysi ťažil libetenit, malachit a langit. Dá sa tu nájsť aj mrázekit, no je ho veľmi ťažké nájsť. Tieto korytá boli kedysi využívané na získavanie medí cementačnou metódou. Keby tu bolo viac vody, tie železá by boli zelené. Po pravej strane môžeme vidieť model konského gápelu. Je to šachta, ktorá vedie niekoľko stoviek metrov pod zem, poháňa na koňa. Ide do dvoch smerov, hore a dole. Toto je model stredovekej dielne na spracovanie medi. Meď spracovali tak, že podrvili minerály a následne ich dali do takejto pece a roztavili ich. Toto je výskumná štôlňa Andreas z 18. storočia. Pred niekoľkými mesiacmi ju upravili a sprovoznili tak, aby sem chodili turisti. Po strope vidno samé banské plesne a machy. Takéto rebríky využívali na odbíjanie rudy zo stropu. Ľavá chodba sa po pár metroch končí. Vidno v nej stopy po vrtačkách. To znamená, že bola razená danubitom. Danubit je banický dynamit.
Toto modré vyzerá ako langy. Po pravej strane vidno mierne jazierko. Voda sa tu udržala. Štôlňa sa potom rozpoluje na dve strany. Jedna sa končí a druhá je zavalená. Haldy dosahujú niekoľko desiatok metrov. Takouto cestou sme niekoľko metrov pokračovali. Toto je štôlňa Stredný Johann. Baníci neskôr začali veriť na banícku kliatbu a začali bane volať svätými menami. Ján. Ešte sa ospravedlňujem za zlú stabilizáciu v tejto bani. Ide o to, že nejdem si brať obrovský stabilizátor do štôlne, kde sa musíš plaziť. Baníci robili na svoj vstupy malé, aby si šetrili energiu. Stredný Johann je nádherná stredoveká kresanica z 11. storočia. Bola kresaná želiezkom a kladivkom. Kresanice sú typické tým, že sú veľmi úzke a malé. Zadnú chodbu zavalilo, no väčšina je stabilná. Baníci sa touto štôlňou prekopali až k vyššej položenej štôlni Horná Ladislav, do ktorej taktiež za chvíľku pôjdeme. Pri vstupe vidno, aká je hornina rozlámaná. Každú chvíľu sa môže zrútiť. Ešte som sa tam musel vrátiť, lebo som tam zabudol svetlo. Ďalej naša cesta pokračuje na haldu Rainer. Toto je pinga, je to povrchová ťažba. Keď žila ďalej pokračovala dole, už ju nechali tak. Neskôr vznikali bane, keď začali žilu ťažiť aj pod zemi. Tamto je vetracia štôlňa. Nič tam není. Je zavalená. Odvetráva štôlňu Stredný Johann. Toto je zavalená štôlňa Horná Ladislav. V dnešnej dobe sa tam dá dostať jej prepadnutou časťou. Takýmto chodníkom sme šli hore, až sme uvideli vetrací komín.
Kedysi tam samozrejme neboli breže a bolo to veľmi nebezpečné. Toto je vstup do prepadnutej dobývky Horná Ladislav. Ak sa ma pýtate, prečo mám cyklistickú prilbu na sebe, ide o to, že ak by dačo padlo na mňa, tak aby sa mi nezranila hlava. Vznikol tu obrovský dóm a veľmi zle to vidno. Ide o to, že baterka nie je dostačujúca, aby to zosvietila. Je vysoká, ba aj 40 metrov a zmestí sa tu niekoľko nákladiek. Nuž, keď to baterka nezachytí, aká je obrovská, no tak tu máte fotku, ako to tam vyzerá. Dobývka je často navštevovaná vykrádačmi minerálov, ktorí si tu nechávajú rozbušky. Dole vidno starý banský rebrík. Kope sa tu rôzne, no je divné, že sme zatiaľ neuvideli žilu. Mimochodom je zaujímavé, aká je ľavá strana rovná. Predsa prírodne sa to zrútilo. Je zvláštne, že je taká rovná ľavá strana. Vykrádači minerálov tu nechali klbko rozbušky. No ja osobne by som sa tu bál ťažiť. Hoci čo sa tu na mňa môže zvaliť. Taktiež sa na toto miesto napájajú všetky štôlne na Podlipe. Nachádza sa tu aj vstup do Stredného Johana. Nad nami vidno vetrací komín. Bez neho by sme sa tu asi zadusili alebo otrávili na jedovaté plyny. Dole vidno nejaký zhrdzavený prístroj a šachta. Ja som tam nešiel, bál som sa, že sa to prepadne. Po zemi vidno zelené povlaky minerálov a popadané bloky obrovských šutrov. Ďalej sa takýmto chodníkom dá dostať k štôlni Stará András, ľudovo nazývaná židovská, pretože sa v nej v druhej svetovej vojne skrývali Židia. Popravde netuším, prečo sa práve tu schovávali, pretože hneď pod nimi je dedina. Už hneď pri vstupe vidno diery od vrtačky. Veľmi veľakrát sa rozdvojuje a väčšinou sa končí zavaleninou. Ďalej smeruje už iba jedným smerom a končí sa znova zavaleninou. Je zaujímavé, že kopali aj v strope, ktorý je vysoký 10 metrov.
OK, to by bolo všetko dnešnému videu. Ak sa vám páčilo, like, odber, zdieľačky a vidíme sa. Čaute.